keď vám niekto povie Jonapod, tak to nie je provokácia, ale nap je slnko, čiže vám želajú pekné slnko. Krásny deň. Účastníci národných matičných slávností z celého Slovenska tento rok historicky poprvýkrát nemajú namierené do Martina, ale sem na juh Slovenska, do Komárna. Krásne počasie, krásne sa o nás starajú, dobré jedlo, dobrí ľudia. Super. Deň vzniku Matice slovenskej oslavili trojdňovým podujatím, ktoré okrem 30 hodín hudby a tanca ponúklo ďalšie zaujímavosti. Všetkým 1500 ľuďom, tým, ktorí organizujeme, ukazujeme rieku Dunaj, rieku Váh, sútok, ukazujeme im našu pevnosť, naše kostoly a samozrejme naše decká vo večernom programe a plus 590 ďalších účinkujúcich. Pozvanie prijali aj matičiari z Maďarska či Chorvátska. Tancujeme aj spievame slovensky, lebo starka učila aj mne. Nisam Slovak, ali sam prijatelj Matice Slovačka Osijek. Spolupracuje s nami takmer 100 dobrovoľníkov, to sú animátori, to sú decká z dramatického krúžku, od rebelov samozrejme, moji kolegovia a dá sa to len tak, že všetci spolupracujeme. Pomerne je výborne, príjemná atmosféra. Veľmi dobre, ale aj veľmi teplo. Víkendu v Komárne pokojne svedčí aj nálepka interaktívnych, nechýbala škola slovenského tanca pred Domom maďarskej kultúry. Poďte chlapci, do nás bude frajerka. Áno, matičné slávnosti bývali v Martine, ale v Martine je všetko. Tak sme si povedali, že budeme chodiť po Slovensku. Chodíme na národné matičné slávnosti pravidelne. Toto sme ešte nezažili. To už bolo také jednotvárne, ani niekoho už nebavilo. To je unikát, tu je ľudí kopu, tu je niečo úžasné. Z Komárna, Prahu Dobrovičová, televízia Joj.